Ďakujem veľmi pekne. Návrh zákona, s ktorým prichádzame, vychádza z aplikačnej praxe a s problémami, s ktorými sme sa stretli pri odhaľovaní, ja zbudem, že rôznych kauz, alebo keď sme dohľadávali rôzne informácie. Prvá taká závažná zmena sa týkala rozšíreniu okruhu povinnej osoby. Keď sme si pýtali informácie od niektorých podnikov, kde má štát napríklad 100% účasť, tak sme dostali odpoveď, že nie sú povinná osoba. A skutočne je to tak. Predstavte si, že štát založí firmu A, má v nej 100%, firma A založí firmu B, v ktorej má 100%, a firma A spoločne s firmou B si založia, majú firmu C. Podľa zákona, podľa infozákona, infozákon sa tvári tak, ako keby v tejto firme C neboli žiadne verejné prostriedky. Ako keby to nebola povinná osoba. Ako keby tá firma C nenarábala s verejnými financiami. Táto firma C nie je povinná zverejňovať vôbec nič. Samozrejme, nejde o vymyslený príklad. Takýchto firiem mimo dosahu verejnej kontroly je mnoho. Napríklad, keď si zoberiem Slovenskú záručnú a rozvojovú banku. Slovenskú záručnú a rozvojovú banku založilo ministerstvo financií. Čiže v tomto prípade je to firma B, štát, ministerstvo financií založilo Slovenskú rozvojovú banku. Slovenská záručná rozvojová banka musí zverejňovať informácie, je to povinná osoba. Slovenská záručná rozvojová banka založila zas firmu B. Je to SZRB Asset Management. SZRB Asset Management je tiež povinná osoba, musí zverejňovať informácie. Ale Slovenská záručná rozvojová banka a SZRB Asset Management vlastnia spoločne SROčku Slovenský záručný a rozvojový fond. O hospodárení tejto spoločnosti nevieme vôbec nič, hoci 100% zdrojov v tejto firme, v Slovenskom záručnom a rozvojovom fonde, je z verejné zdroje. A oni nemusia podľa zákona zverejňovať vôbec nič. A narazili sme na to pri takom príklade, keď sme našli zmluvu, že za hodinu právnych služieb si v minulosti tento Slovenský záručný a rozvojový fond vypýtal cenu až 180 až 540 eur za hodinu. Toto bola zmluva, ktorú mal Slovenský záručný a rozvojový fond. To bolo v minulosti. Chceli sme sa dopatrať, koľko platí za právne služby dnes, ale nedopatrali sme sa toho. Takisto napríklad by ma zaujímalo, ako hospodári Slovak Investment Holding. Takisto je to spoločnosť, ktorá je založená plne vlastnená Slovenskou záručnou a rozvojovou bankou, ktorú zase vlastní ministerstvo financií. Ale o jej hospodárení sa tiež nedozviete vôbec nič. Alebo napríklad, koľko platí Národný centrálny depozitár cenných papierov za prenájom svojich kancelárií na Trnavskej ceste. Ani to sa nedozviete, lebo na svojej stránke nezverejňujú vôbec nič. Teraz som hovorila o ministerstve financií, prejdime napríklad na ministerstvo hospodárstva. V súčasnosti sa chystá obrovský projekt nového jadrového zdroja v lokalite Jaslovské Bohunice. Bude to zastrešovať Slovenská energetická spoločnosť. A táto firma je spoločným podnikom Slovenskej jadrovej a vyraďovacej spoločnosti Javis, ktorá tam vlastní majoritný podiel. Ale o hospodárení tejto spoločnosti sa taktiež nič nedozviete, pretože to nie je povinná osoba. Čiže prvý cieľ tohto zákona bolo rozšíriť okruh povinných osôb, aby sa povinnými osobami stali spoločnosti, všetky spoločnosti, ktoré hospodária s spoločným majetkom, s majetkom štátu. Druhým problémom, na ktorý sme narazili, bolo to, že obce, štát alebo ústredné orgány štátnej správy sa vyhýbajú infozákonu alebo zverejňovaniu napríklad zmluv alebo všetkých informácií, ktoré by mali zverejňovať takým sofistikovaným spôsobom, že tieto podstatné informácie skrývajú do príloh. V súčasnom znení infozákona prílohy doteraz nemuseli zverejňovať prílohy zmluv. To znamená, že oni síce do zmluvy dali celkovú sumu, ale do prílohy dali napríklad cenovú
štruktúru alebo koľko kusov sa nakúpilo za danú sumu. Bez tejto informácie je verejná kontrola v podstate nemožná. Takže navrhujeme, aby sa povinne museli zverejňovať aj všetky prílohy zmluv. A poslednou zmenou je zverejňovanie, vypustenie výnimky. Doteraz sa nemuseli zverejňovať zmluvy NDS, teda majetok, ktorý prechádzal do vlastníctva NDS. Vzhľadom na škandály s pôdou, ktorá sa odkupovala pod obchvatom Bratislavy, tak túto výnimku navrhujeme vypustiť. Ďakujem veľmi pekne.